Ahoj, je tu pre špeciálne video. Ja som šitníkarka IT, lomeno Sára. O čom bude to video, Sára? To nám ľudia budú dávať rôzne otázky a rôzne úlohy. Môžu byť v realite aj v gacha. Najlepšie úlohy pôjdu do špeciálu za 300 subov. Prestaň už kvákať a poďme na to. Teším sa na vaše úlohy aj otázky. Ahoj!